Modný priemysel patrí k jedným z najväčších znečisťovateľov životného prostredia a je to spôsobené vo veľmi vysokej miere aj tzv. Fast fashion. Čiže tým, že ľudia nakupujú toho oblečenia naozaj veľa, radi a naozaj vo veľkých množstvách, aj keď možno nemusia. O protipóle, čiže o slow fashion alebo udržateľnej móde a etickej móde sa dnes budem rozprávať s mojou dnešnou hostkou, ktorou je módna návrhárka, dizajnérka Jana Polák. Krásny dobrý deň prajeme. Dobrý deň. Tak čo to tá udržateľná móda je? Ako by ste ju možno definovali vy? Čo si po tým má posluchač, divák predstaviť? Tak všeobecne čokoľvek, čo môžeme nazvať udržateľným, je niečo, čo sa vyrobí za lepších podmienok s ohľadom na prírodné zdroje, ľudské zdroje, s ohľadom na také vegánstvo, čiže možno na ochranu aj tých živočíchov. A vlastne je to skôr na obnovu nielen tých prírodných zdrojov, ako som vravela, ale závisí to ešte aj v sfére sociálnej, ekonomickej hlavne. Čím to podľa vás je, že ľudia v dnešnej dobe, alebo teda tie posledné roky naozaj nakupujú v tých veľkých množstvách, že stále nemajú, že stále majú ten pocit, jo, ešte nemám dosť a musím ísť aj tento týždeň do obchodu a kúpiť si nové tričko, lebo proste sa budem potom cítiť lepšie. Čím to je podľa vás? No je to tým, že to tak existuje, že máme tú ponuku. Máme tu možnosť voľby, všetkého je nadbytok a vlastne s tým súvisí aj to udržateľná móda, čiže je to opak toho, čo produkuje ten nadbytok, ten nadkonzum. Je to niečo, čo naozaj nepotrebujeme, ale niekedy dávno si ľudia kupovali oblečenie, pretože už sa zodrelo, bolo inej veľkosti, bolo malé, nebolo tak strašne veľa. Ale od istého času, od istého momentu sa to oblečenie stalo lacnejším a dostupným pre každého. A to spôsobilo to, že si každý môže dovoliť mať akýkoľvek kúsok oblečenia v určitej kvalite za možno menej peňazí ako niekedy dávno. A stále, pokiaľ budú ľudia mať záujem o kúpu oblečenia, tak tá ponuka bude len väčšia a väčšia. Vieme si možno povedať, že vlastne kde vzniklo celé to fast fashion, alebo že kedy prišiel taký boom, že od tejto doby je to oblečenie dostupnejšie a naozaj vo veľkých množstvách s príchodom, neviem, supermarketov, obchodných reťazcov väčších, alebo... Tak určite je to s tým, že to oblečenie, alebo náklady na výrobu toho oblečenia sú oveľa nízke a určite to je spojené s tým, že sú na tom asi vysoké marže, čiže je to veľmi ľahký spôsob zárobku. A ako som vravela, že momentálne je všetko zamerané skôr na takú tú vizuálnu stránku. Prezentujeme sa, obaly musia, všetky produkty musia pekne vyzerať, aby zaujali. A zároveň tá vizuálna stránka vytvára aj náš taký imidž, vytvára taký ten prvý dojem o tom človeku. Čiže my si naozaj veľmi vážime a veľmi si dávame pozor, čo si oblečieme. No a to je s tým spojené, čiže pokiaľ ľudia budú stále chcieť sa pekne obliekať a budú vyhľadávať každý svoje možnosti, tak myslím si, že tento proces sa nedá zastaviť. Máte možno vy ako teda módna dizajnérka pocit, že v poslednom období, keď sa tak viacej začína rozprávať o téme eko a aj o tej slow fashion a tak ďalej, takže sa to naozaj pretavuje aj do praxi, že aj tí ľudia teda začínajú možno neviem, viac oslovovať vás a že si naozaj dovolia radšej jeden kvalitnejší kúsok, proste drahší samozrejme od modnej návrhárky, dajme tomu, ako to, že by mali nakúpiť teraz v nejakom nemenovanom obchode za menej peňazí. Určite by sme v tomto prípade mohli siahnuť od jednotlivca, čiže každý si to musí sám vyriešiť v sebe najprv. A áno, sú určite za posledné roky rôzne hnutia, rôzne tie také myšlienkové tradície, ktoré naozaj kladú dôraz na to, ako by sme tú udržateľnosť dostali do čo najširšieho povedomia všetkých ľudí. Ale
Myslím si, že to je určite spojené aj s takou reklamou. Čiže áno, pokiaľ bude tá vlna, ktorá bude smerovať k tej udržateľnosti, tak aj tí ľudia, ktorí vôbec nad tým nerozmýšľajú, ktorí majú úplne iné starosti, ktorí jednoducho nejak sa táto reflexia k nim nedostane, tak majú tu možnosť započuť niekde tieto informácie. Dnes je strašne veľa informácií o tom, ako sa k tomu dostať, ako možno nahradiť ten spôsob obliekania, ten spôsob myslenia. A to je veľmi podstatné. Čiže pokiaľ niekto nemá ani predstavu, nemá o tom ani záujem, nikdy sa o tom nedozvedel, nikdy o tom nepočul, tak si myslím, že teraz je veľmi veľa tých informácií, kde sa k tomu dá prísť. A samozrejme, že tí lokálni výrobcovia sú úplne tou správnou voľbou, pretože jednak sami prirodzene využívajú tú prácu, etickú módu, tie princípy udržateľnosti a zároveň ponúkajú akosi nadčasovosť. Mňa veľmi zaujal ten pojem etická móda. Vieme si možno povedať, lebo vieme samozrejme, že väčšina toho tovaru, toho oblečenia, ktoré si v obchode kúpime, pochádza odkiaľ? Čína, Indonézia? Áno, určite. Ktoré sú tie krajiny? Áno. Ako možno divák alebo poslucháč, ktorý teraz počúva a nemá naozaj predstavu o tom, že ako vyzerajú tie pracovné podmienky alebo ako sa to reálne vyrába, tak vy nám k tomu neviete možno povedať pár slov? Že no, kde celý ten názov etická móda je spojený skôr s ohľadom na ľudské zdroje, čiže na tie pracovné podmienky. Etická móda by mala prispievať k tomu, aby výrobcovia alebo ľudia, ktorí pracujú v tých továrniach, pracovali za dôstojných podmienok. Čiže to je taká tá odchýlka od toho pojmu, alebo nie je to rovnaké udržateľná móda a etická móda. Hej. Tá udržateľná móda skôr sa zaoberá na tie prírodné zdroje možno, a tá etická móda skôr tými podmienkami, v ktorých pracujú ľudia. Áno, častokrát sú to veľmi nedôstojné podmienky. A moment, kedy sa vlastne to začalo až tak veľmi riešiť, bol tuším rok 2013, kedy v Bangladeši spadla továreň a cez 1000 zamestnancov to neprežilo, takže odvtedy vlastne sú tie rôzne hnutia, ktoré šíria a vyzývajú, aby ten celý odevný priemysel, samozrejme nedá sa to stopnúť hneď, ale aby ten celý odevný priemysel, tie všetky odevné značky a ľudia, ktorí o tom rozhodujú, aby rozhodovali stále istým spôsobom o čo etickejšie, o čo udržateľnejšie, aby tie vplyvy na životné prostredie a na ekonomiku neboli až také hrozivé, ako sa nám zdajú teraz. Mne sa zdá, že už aj pri mnohých produktoch, aj v tých väčších reťazcoch a značkách už si to aj oni, hej, takto začínajú pomaličky uvedomovať a čoraz viac sa začína objavovať ceduľka, na vysačkách a rôzne, že je to eko alebo presne etická móda. Dá sa tomu veriť, alebo ako si to človek vie overiť, lebo ten pôvod toho produktu je stále ten nejaký Tajván, Čína, ale je tam tá papierová vysačka, že toto je eko, toto je proste... Tak môžeme len dúfať, že je to tak. Jedine, že by ste museli vycestovať do tej krajiny, priamo do tej továrne si to overiť. Ale ja si myslím, že aj keď je niečo eko vyrobené, stále je problém v tej nadprodukcii, podľa mňa. Že všetkého, aj toho eko, alebo aj vyrobené toho za dôstojnejších podmienok, s tým, že možno sa na výrobu odevných výrobku použije menej vody, že sa používajú možno nie tak chemické farbivá, že sa nepoužívajú rôzne chemické pesticídy na pestovanie bavlny. Že stále aj pri týchto splnených požiadavkách a podmienkach stále podľa mňa je ten predbytok. Skúste nám možno povedať, ako to funguje u vás osobne konkrétne. Ako často teda možno vy prichádzate s novou kolekciou, alebo ako to funguje. Môžeme potom nadviazať aj na tie workshopy Fashion Kid Lab, ktoré teda vedíte aj s detičkami. Áno. Tak tým, že my lokálni výrobcovia nevyrábame priamo, nepestujeme bavlnu a nevyrábame
nemáte na balkóniku, hej, materiály nie. My si vlastne máme tú výhodu, že si môžeme vybrať, z čoho budú ušité naše kolekcie. Neviem, či až tak do hĺbky pátrame, ale určite to, na čo kladieme dôraz, aspoň ja, je, aby ten materiál bol kvalitný, aby bol príjemný na dotyk, aby bol jednoduchý na udržiavanie, alebo teda, aby bol tak udržateľný, aby vydržal čo najdlhšie. Uh-huh. Čiže toto je tiež taký jeden aspekt tej udržateľnosti. Že nemusíme meniť každý mesiac potom. No ja sa snažím aspoň raz do roka vytvoriť jednu ucelenú autorskú kolekciu, ktorá je nelimitovaná ničím. Je to iné, keď sa tvorí pre konkrétne zákazníčky. To je taká druhá časť tvorby. Uh-huh. Ale robiť autorskú kolekciu je pre mňa úplne to najlepšie, najkrajšie, najzaujímavejšie, čo môžem urobiť. Tak snažím sa, aby bola aspoň raz do roka. Je to teraz také dosť individuálne, pretože situácia aká je, a ja to celé vnímam veľmi tak humánne, čiže tiež sa snažím neprodukovať možno veľa, čím idem aj možno sama proti sebe, ale ja to tak veľmi citlivo vnímam. Čiže spolupracujem nielen so zákazníčkami, nielen tým, že snažím vytvoriť nejaké vlastné kolekcie, ale zároveň som aktívna aj pri rôznych takých iných projektoch, čiže u mňa to je taký kreatívny mix a som veľmi rada, že každá časť z tejto sféry ma obohacuje a v každej môžem sa realizovať trošku iným spôsobom. Takže tak. Keď ste hovorili o tých materiáloch, teda, ktoré najradšej využívate, nejakých príjemných a tak ktoré to sú? Ktoré sú také materiály, s ktorými možno vy najradšej pracujete? A ktoré sú možno také, že nie, toto by som nepoužila ani za nič? No ja od istého momentu už nikdy nehovorím, že toto nie je, pretože stalo sa mi, že som siahla cieľene po nejakom materiáli, ktorý by ma nikdy doteraz neoslovil. Ale vo všeobecnosti od svojich počiatkov, teda od počiatku mojej tvorby, veľmi rada pracujem s úpletom. Čiže je to vlastne bavlna, ktorá je, síce sa vraví, že pestovanie bavlny zaťažuje veľmi, veľmi prírodu. Ale na druhej strane ten materiál je pre mňa veľmi príjemný, veľmi dobre sa mi s ním pracuje. A v kombinácii s elastanom, čo je tiež umelá zložka, ktorá tiež zaťažuje svojím spôsobom prírodu, ale tak úplet bavlnený je pre mňa materiál, ktorý ešte stále ma prekvapí v istých momentoch a je pre mňa zdrojom inšpirácií. Veľmi rada pracujem aj s formou bavlny, ktorá je riflovina, je to vlastne denim. To mám tiež rada. Vy vediete aj veľmi zaujímavý a milý projekt Fashion Kid Lab, kedy teda vediete aj detičky ku tej kreativite v tom módnom priemysle, dizajne, že tam s nimi teda vyrábate rôzne kúsky, oblečenia, doplnkov a tak. Tak ako to funguje, alebo s akými materiálmi možno pracujete práve tam, lebo predpokladám, že to nejaké možno zbytkové látky, že z vášho ateliéru, alebo tak, alebo ako to vyzerá, taký workshop. No, Fashion Kid Lab je krásny projekt. Je zameraný na tvorbu hodnôt, by som povedala. Čiže má to taký veľmi humánny aspekt. Pretože, a to sa vlastne k tým ešte môžeme prepojiť aj tú udržateľnosť. Pretože ja si myslím, že každý, kto vyrába a vytvára nejaké hodnoty, tak si zrazu uvedomí cenu svojho výrobku. Či už je to čokoľvek. Takže podľa mňa týmto aj tiež deti zistia, čo všetko svojimi ručkami vedia urobiť, ako vedia pozerať na jednotlivé témy, ako vedia pristupovať k úplne obyčajným banálnym veciam, ktoré si vedia predstaviť ako inšpiráciu. A hlavne učia sa k takej zodpovednosti, čo je tiež veľmi, veľmi fajn pre budúci život. Workshopy. Výsledkom tých workshopov stále je nejaká ucelená kolekcia. Ale nie je to kolekcia taká, ktorú by deti nosili reálne. Mm-hmm. Je to kolekcia, ktorá je fantázijná, sú to častokrát kúsky, ktoré sú tak zaujímavé a tak extravagantné, že sú výborné akurát na fotku alebo na nejakú modnú prehliadku.
A tým, že samozrejme používame aj rôzne materiály, ktoré sa mi zvýšia v ateliéri, ktoré mám rôzne kontakty, kde viem nájsť tiež nejaké zaujímavé veci. Častokrát aj deti niečo donesú. Čiže áno, je to istým spôsobom tiež taká, ani nie recyklácia, ale skôr možno znovuzrodenie toho materiálu alebo jeho prerod na nejaké iné oblečenie alebo modné doplnky. Myslím si, že pre deti to je veľmi dobrý základ, ako tak slobodne nazerať na svet a možno si nerobiť ťažkú zľavu z veci, ktoré sa nedajú zmeniť, ale práve sa snažíme urobiť si čo najviac výrobkov sami. Čiže ja ich stále vediem, pokiaľ si chcete niečo kúpiť, najprv si porozmýšľajte, či si to vieme vyrobiť v nejakej alternatívnej podobe. A ak nie, tak už potom si to kúpime. Poď aj chalani k vám na takéto kurzy, workshopy? Tam sa stane, áno, že zavíta nejaký chlapec. Ale je ich málo, samozrejme, že je ich menej. Musia mať takú vnútornú inšpiráciu, nejakú vnútornú možno silu. Jasné. Alebo nejaký záujem, hej, ktorý... Alebo iniciatívnu mamičku, ktorá ho pošle na taký workshop. Tak áno. Ale ja si myslím, že skôr je to o tom, že možno prvýkrát je to o rodičoch, hej. Uh-huh. Lebo keď je malé dieťa, máme workshopy pre deti, ktoré majú 5 rokov. Teda máme stanovenú dolnú hranicu, horná veková hranica nie je stanovená. Ale verím tomu, že na prvý krát je to často iniciatíva rodičov, či ich zaujíma tento projekt a vôbec táto myšlienka zaoberať sa možno dizajnom, módou a takou manuálnou zručnosťou. Takže prvýkrát je to fakt o rodičoch a potom už neskôr deti, áno, a neskôr deti, keď ich to baví, tak už chodia potom samé, už chcú a samozrejme, že už sa naučia veľmi veľa vecí. Mm-hmm. A dôležité je to, že deti nemusí vedieť kresliť prioritne pri tých našich workshopoch, pretože veľa vecí nám vzniká tak nejak expresívne a veľa vecí nám vzniká experimentálne. Takže častokrát deti sa boja, že nevedia kresliť, ale u nás je to skôr o tom, aby vydržali, aby ich to bavilo takú hodinku a pol súvisle robiť. A potom už výsledok sa dostaví, už to ide samé. Jasné, aby zapracovala tá fantázia tam. Dobre, možno na záver si môžeme dať takú radu. Čo by ste vy, ako modná dizajnérka, možno poradili tým ľuďom, najmä teda asi ženám, predsa chodíme radšej asi nakupovať ako muži, čo možno nevedia sa zbaviť ani za nič z toho chtíča, proste kúpiť si niečo nové a tak, ale zároveň aj už sa v nich prebúdza tá myšlienka toho slow fashion, tak ako by sa dali možno tak nejak v dnešnej dobe sklbiť rozumne tieto dva protipóly podľa vás? Že pôjdem do toho obchodu, ale na čo mám myslieť, keď už si to chcem predsa len kúpiť? Ja si myslím, že tak ako v tejto oblasti, je to stále o vyzretosti osobnosti, hej. Že v určitom momente človek vyzrie v tú bytosť, keď si povie, že už vie, čo potrebuje, čo nepotrebuje, má nejaký svoj vyhradený štýl. Asi to pri ženách veľmi súvisí naozaj s tým uvedomením samej seba. To je veľmi dôležité. A dosť škoda je to, že veľa z nás prichádza na to, aký štýl máme, čo vlastne chceme, ako sa chceme prezentovať, v čom sa cítime najlepšie až niekde možno po 30-ke, po 35-ke, hej? Mm-hmm. Čiže dovtedy si nakúpi toho dosť veľa. Mm-hmm. Takže myslím, že stále je to o tom, o tej uvedomelosti, ale pokiaľ sú ženy, ktoré naozaj nemajú nejaké etické cítenie, nemajú, lebo to nemá každý v sebe, nemajú možno informáciu, alebo nemajú to v sebe, že čo s čím skombinovať, tak naozaj teraz je veľmi veľa zdrojov, ako si tým pomôcť. Jednak sme tu aj my, dizajnéri, ktorí samozrejme vieme týmto ľuďom pomôcť, ale skôr je to asi o tom pátrať, v čom sa cítim dobre, možno si pozrieť šatník, čo tam prevláda, ktoré veci naozaj nosíme, ktorých sa cítime dobre a ktoré nám pasujú. A hlavne nepodľahnú teraz vianočným zľavám 70% proste a uvedomiť si, že... Je to také, áno, je to veľké lákadlo, lebo keď tie veci možno vyzerajú na prvýkrát veľmi pekne, ale asi také základné pravidlo, tak samej seba sa opýtať, či to naozaj potrebujem, či je to kvalitné, či mám z toho dobrý pocit, keď si to kúpim, potom nebudem ľutovať, koľkokrát to vynosím. Myslím si, že tá kvalita
Tá kvalita asi zohráva takú významnú úlohu. Preto je lepšie mať kvalitné veci. Alebo potom je taká tá miera ešte, že možno kúpiť si fakt kvalitné načasové veci, ktoré sú asi aj drahšie. Mm-hmm. A skombinovať to s takými možno takými basic, jednoduchšími vecami, ktoré sa nosia často, ktoré naozaj podliehajú tej väčšej spotrebe. Čiže myslím si, že taká miera, nejaká tá kompenzácia. Zlatá stredná cesta, ako pri všetkom. Ale stále je to dôležité o tom uvedomení si. Tak. Pokiaľ neprejde to, tak sa nič nestane, nič sa nezmení. Tak dúfame, že sme nejaké diváčky, alebo divákov, poslucháčov, trošku navnadili, aby si možno aj oni uvedomili, že aj niečo takéto existuje, ako je udržateľná móda, možno o tom ani netušili doteraz. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste teda prijali pozvanie k nám do štúdia a dúfame teda, že sa tej módy bude vyrábať toho oblečenia čo najmenej a o to viac môžete potom produkovať vy ako lokálni modní dizajnéri a návrhári. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujeme, no a s vami, milí diváci a poslucháči, sa potom vidíme a počujeme opäť o 2 týždne v relácii EcoTalks. Majte sa.